Prejdeme k tretiemu bodu vystúpenia občanov mesta. Má niekto z občanov požiadavku? Pani Stašenková, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení poslanci, dovoľte, aby som sa na vás obratila s výzvou na základe skutočnosti, že sme sa obrátili na primátora mesta s výzvou na pracovné stretnutie list k dispozícii máte a dostali sme odpoveď pána primátora, že stretnutie nie je potrebné. Takže dovolím si vás informovať o dôvodoch, prečo sme sa obrátili s touto výzvou a predložiť základné možno problémy, ktoré sme chceli na tej diskusii s občanmi mesta riešiť. Je tu všeobecné záväzné nariadenie mesta o koncepcii teplnej energetiky, ktoré ešte stále je porušením práv občanov na slobodu vo výbere toho, koho chcú platiť. To znamená na slobodu vo výbere služieb a týka sa to konkrétne služieb dodávok teplnej energie. Ja by som chcela pripomenúť skutočnosť, že v roku 2000 práve rozhodnutím spoločenstva vlastníkov bytov a návrhu, ktorý sme podali a skončil na ústavnom súde, bolo mesto prinútené svoje všeobecno záväzné nariadenie upraviť a zmeniť. A moja otázka znie, prečo čakáme vlastne znovu na celý tento, by som povedala, dlhý proces a prečo to neurobíme v situácii, kedy mesto podalo žalobu proti rozhodnutiu proti monopolnému úradu o uložení pokuty a pritom už dnes vieme, že mesto v tej istej veci, a to konkrétne mesto Zvolen, prehralo tento spor. Čiže je evidentné, že ani tadiaľ táto cesta nevedie. Pýtam sa vás na konci volebného obdobia, či chcete ponechať toto všeobecné záväzné nariadenie v platnosti, bez toho, aby ste sa tým začali vážne a seriózne zaoberať. Je tu množstvo občanov, ktorí sa dožadujú, aby mohli o výbere dodávateľa tepla rozhodovať. A ja za seba poviem, že ja nie som za to, aby sa tu nabúral tento teplný systém, ale na druhej strane treba rešpektovať zákony a slobodu občanov. Nemôžeme sa tváriť, že to nevidíme a že o tom nevieme. Druhý problém, na ktorý chcem upozorniť, sú stúpajúce ceny tepla. A možno ani vy sami neviete, že v roku 2008 dal Sloviterm 3-krát návrh na zvýšenie ceny tepla. A urobil to v čase, keď platil tzv. Generálny zákon, ktorý zakazoval zdvíhať ceny, upravovať ich a vlastne v tom roku, kedy sa predpokladalo, že tie cenové nárasty budú, aby sa prenášal tlak na občanov. My to pripomíname práve preto, že občania o tom vôbec nevedeli a dozvedeli sa to iba z vyúčtovania. Ja si myslím, že toto nie je cesta, taká komunikácia je podľa mňa nesprávna a občan, keď tú cenu platí, má právo o tom vedieť, že sa 3-krát dvíha. Na konci poviem, že to nemajú ani vo vyúčtovaní. Pritom vy každý viete, že keď nakupujete, tak tá cena tepla je vždy aktuálna v cene, teda kedy to vy nakupujete a nie s nejakým dodatočným navýšením bez toho, aby ste boli o tom informovaní. To isté musí platiť aj o cenách energie. A na konci poviem ešte jednu vec, takú neveľmi príjemnú. Ja som tu už bola pred časom a upozorňovala som na to, že Sloviter má dosť veľa peňazí na to, aby platil právnikov a platí vlastne aj vtedy, keď nemusí. Uvediem konkrétnu skutočnosť. V roku 2008 vyhral, taký by som povedala, smiešný spor o 2294 korún. To je rozdiel v cenách, ktoré si uplatňoval Sloviter a my sme tvrdili, že sú retroaktívne. Súd im to teda priklepol, peniaze si vzali, ale ten rozdiel, ktorý mal byť v prospech vlastníkov bytov a je rok 2010, nebol urobený. Nie je to neodôvodnené obohatenie. A tí ľudia, ktorí čakali a ktorí mali dostať to vyúčtovanie, tu 8 vlastníkov bytov, do dnešného dňa to vyúčtovanie nedostalo. Uvediem iba jedného pána KS, iniciálka, a jeho vyúčtovanie, na ktoré čaká 10 rokov, je vo výške 4837,50. Tam sú ešte aj ďalší vlastníci. Takže už budem končiť. Môžeme do toho zainteresovať kontrolné inštitúcie. A určite by sme, keby sme to chceli, mohli sme to iniciovať už dávno. Nechceli sme to urobiť a neurobili sme to. Preto vlastne sme poslali ten list a preto sme vyzvali na diskusiu. Pretože v diskusii sa problémy riešia a nezamlčujú.
A v diskusii sa hovorí o problémoch nie z jednej strany, lebo ja si nemyslím, že problém má občan. Určite má problém aj mesto, je nedostatok, je kríza, nemáme dostatok finančných prostriedkov. Ale zamlčovanie týchto skutočností nikam nevedie. Preto sa obráciam ja ako zástupkyňa občanov na vás, ako zástupcov ich tiež, aby ste sa vlastne pozreli na tieto problémy seriózne a zaujali stanovisko tak, aby tieto problémy boli riešené v prospech občanov, nielen v prospech úzkej skupiny, ktorá si to práve vidí riešiť týmto spôsobom. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem za vystúpenie pani Stašenkovej. Môžem oponovať hneď a hovoriť veci, ale myslím si, že to nie je v 0. bode rokovania alebo v 3. bode rokovania potrebné. Chcem povedať jednu vec, že list nebol napísaný takýmto spôsobom, boli tam 4 dotazy, na ktoré bolo zodpovedané, ale povedali sme, že ďalšie veci je zatiaľ bezpredmetné sa stretávať. Boli tam otázky, ako sa plní energetické koncepcie mesta a iné veci. Ten list odpoveď dostanete, nie je to problém. Čo sa týka Slovitermu, Sloviterm mal absolvovať nejakých 22 rôznych kontrol a práve na podnety od vás, pani Stašenková. Posledná kontrola z URSO a ešte z finančných nenašla žiadnu vinu na Sloviterm. Ak chcete, tak si potom tie dokumenty prinesieme my, prineste vy svoje fakty a uvidíme. Čo sa týka koncepcie, nebudeme ju meniť. My sme dali žalobu na protimonopolný úrad. Je to na Krajskom súde v Bratislave, čakáme na výsledok súdu. Nebudeme robiť závery, súdy sú súdy a my do toho nemôžeme vstupovať. To je prvá vec. Druhá vec na porovnanie. Mesto Zvolen je v inej situácii, bolo v inej situácii ako my. Mesto Zvolen nepovolilo nejaký zdroj, ani nejakú novú stavbu, ktorá sa stavala, aby nebola napojená na jediný centrálny zdroj mesta, ktorý je. Je pravda, že tento centrálny zdroj dostal z európskych peňazí okolo 400 miliónov a dnes je pravda, že gigajoule v položkách, ktoré sú, je podstatne iný a výhodnejší a nie je tam nejaký mimoriadny záujem vystupovať z tohoto systému kúrenia. Je to systém, ktorý je zabezpečený na 3 zdroje paliva. To bola tá energetická koncepcia, s ktorou mesto sa súdilo, dostalo 50 000 korún po uzavretí na ústavnom súde. Ale hovorím ešte raz, tam boli také situácie, že fabrika sa nemohla postaviť, alebo inštitúcia, ktorá sa nenapojí na centrálny zdroj, už nie takto, že podpájať sa ako nám od vrchoviny, telekomunikácií a dokonca my sme povolili zdroje. Blok N na Okružnej si postavil vlastnú bytovú kotolňu, povolená bola, všetky sú povolené. Základný spor, ktorý tu je, pán Grajziger, je v tom, že my, výrobcu tepla, vo svojom vlastnom byte nepovažujeme za konkurenčné prostredie ani za súťažiace prostredie, ktoré je. Uvidíme, ako rozhodne Krajský súd v Bratislave, keď rozhodne a potvrdí, že sme chybili, tak sa budeme všeobecne záväzným nariadením mesta zaoberať. Na budúce rokovanie, keď budeme mať, alebo keď budete chcieť, korešpondencia k dispozícii, všetky výsledky kontrol na podniku Sloviterm sú k dispozícii, takže nič sa nie je dôvod zatajovať. Ďakujem. Má ešte niekto z občanov niečo na vystúpenie?